Dovolte mi teda predložiť môj návrh na zmenu legislatívy. Ak je ku vám niekto vulgárny, alebo je vulgárny k vašemu blízkemu, alebo naruší váš osobný priestor, alebo naruší osobný priestor vašeho blízkeho a vy mu fyzicky ublížite do takej miery, že jeho práceneschopnosť nebude presahovať hranicu 7 dní, 7 kalendárnych dní, nie pracovných, tak by to stále spadalo pod nutnú obranu a teda by to nebol trestný čin. Takáto zmena legislatívy by mala množstvo výhod a urobila by náš štát lepším miestom. Za prvé, bola by odľahčená polícia a ľudia by sa začali viacej spoliehať sami na seba. Ak by bol niekto poškodený, nie veľmi závažným spôsobom, vedel by si to vyriešiť ručne stručne a nemusel by s každou prkotinou otravovať políciu. Dám príklad. Minule som išiel k autu a videl som, ako mi niekto po aute prechádza kľúčom. Povedzte mi, čo po mne chce štát v tejto situácii, aby som spravil? Chcú po mne, aby som zavolal políciu. Ak by ho tá polícia nejakým zázrakom našla, pretože samozrejme, že dojdú najskôr 15 minút po tom, ako som ho videl, keď už bude dávno preč. Ak by ho aj nejakým zázrakom našli, pol roka by sa s ním naťahovalo konanie. Stálo by to stovky hodín policajný zbor a nakoniec by vyviazol s pokutou 20 eur. Nebolo by oveľa efektívnejšie, keby v takomto prípade za ním proste môžem dojsť a Neboli by všetci šťastnejší? Nebol by svet lepším miestom? Za druhé, ľudia by mali jeden k druhému viac rešpektu. Trikrát by si každý premyslel, ako sa bude chovať k cudzím ľuďom, pretože by vedel, že takéto niečo hrozí. Nehovoriac o tom, že by bolo oveľa menej sexuálneho obťažovania, pretože táto nutná obrana by sa vzťahovala aj na blízkych. Teda napríklad, ak by si sa rozhodol, že ideš v klube obťažovať nejaké dievča, ktoré si to neželá, tak by si musel rátať s tým, že prípadne sa tam môže objaviť jej frajer, kamarát, brat či otec a legálne ťa vyfackať.